No a sú dlžní aj časy. Čas 19.40 napravo, naľavo 19.86, tento čas je výsledný. No videli ste sami trošku, pán Košiar sa porúčal, nechce k zemi, odpadol aj košík, takže musel trošku na dvakrát šrobovať. Ale mašinka pekne potlačila a potom už to išlo všetko pekne, takže máme tu chlapcov z Lednice a chlapci z Lednice ukončujú svoj pokus časom 19.86.